Zhrozenie, rozčarovanie i hnev pocítil zrejme každý, kto prechádzal v nedelu 8. marca ráno medzi holíckým zámkom a prilahlým rybníkom. Mnohí neverili vlastným očiam. Takmer všetky drevené lavičky po príchodníku boli poničené, rozlámané a povytrhané. Lavičky byly pekné, sme byli rádi, ak nám to tady pekne spravili, hryzka porobili. Je to dosť nesprávne a neslušné, by som povedala. Hm. Zaslúžili by si potrestanie? Myslím si, že áno. Je to nesprávne. A není to pekné, čo urobili. Uh -huh. Ja nebývam v Holíči, ale chodím tu vlastne za sestrou kočikovať dieťatko a som z toho veľmi zhrozená. Ešte pred pár týždňami to bolo veľmi pekné naozaj. A ešte som si hovorila, že teda v lete si ľudia majú kde sadnúť a toto je veľmi zlá situácia určite. Veľmi sa mi to nepáči. Čo by ste navrhovali pre tých, ktorí to spáchali? No určite nejaký vážny trest. Naozaj, je to veľmi nepríjemné. A veľmi zle sa na to pozerá. Na pravý vandalizmu sme si už pomaly aj v našom meste zvykli, ale v takomto rozsahu to tu zrejme ešte nebolo. Páchateľom padlo za obeď 15 slavičiek. Túto skutočnosť zistila hliadka meskej polície pri bežnej kontrole v sobotu 7. marca okolo 23. hodiny. Analizovali sme kamerové záznamy a vytipovali ľudí podľa prevedených kontrol o v nočných hodinách čo sa nám kvázi v večerných hodinách aj podarilo zrealizovať. Iba 5 minút stačilo vandalom na to, aby zničili väčšinu lavičiek, lemujúcich chodník medzi zámkom a nedalekým rybníkom. Niekoľko hodín od tohto skutku však prišla dobrá správa. Mestskej polícii sa podarilo zistiť totožnosť páchateľov. Tak zhruba okolo 6. večer sme už vedeli mená páchateľov a svetkov udalosti. Dokonca tých svetkov sme mali tu na mestskej polícii. Môžem poďakovať občanom, ktorí sa aktívne zapojili do riešenia tejto situácie. Malo tu veľkú odozvu, či už prostredníctvom Facebooku, kde som ráno zverejnil na svojom profile toto vyčíňanie. A konkrétni svetkovia sa dostavili už potom aj vo večerných hodinách a Vedeli sme konkrétne mená páchateľov tohto skutku. Informácie som samozrejme odozdal e, riaditeľovi kriminálnej polície, s ktorým sme si stanovili ďalší postup a e, objasňovanie tohto skutku. Ešte by som chcel samozrejme veci povedať, že e, vo veci bolo v ranných hodinách začaté trestné stíhanie pre prečin e, poškodzovania cudzej veci a je to dokumentované na obvodnom oddelení policajného zboru v Holíči. Jeden z páchateľov bol zadržaný kriminálnou políciou, vlastne predvedený a ku skutku sa doznal. Je to jeden z, je starší, ktorý je už plnoletý a druhá osoba je mladistva. Ja to sú vlastne dvaja spolupáchatelia. Obidvoch dvoch vynikov stihne zaslúžený trest. Budú musieť uhradiť vzniknutú škodu a v zmysle trestného zákona hrozí páchatelovi trest odňatia slobody až na jeden rok. Aj tento prípad potvrdzuje, že byť všímavým k páchaniu vandalizmu či trestnej činnosti sa oplatí. K mimoriadne rýchlemu odhaleniu vinníkov pomohli aj naši občania, ktorých spolupráca s políciou pomáha odhaľovať negatíva a chráni tak majetok i našu bezpečnosť.